Dobrý deň, milí priatelia, dobrý deň, milí diváci, vítajte naspäť u nás. Dneska máme krásne slnečno, úplne úžasne, ma to hneď nabilo energiou, lebo som sa zobudil taký rozbitý, úplne dolamaný, bolavý celý, aký by ma prešiel kamión. Ňufko náš je ešte stále chorý, takže nie je to buhvico, musíme to nejako vydržať. Ideme teraz so Stelinkou do Kohutika, čo sú také malé potraviny tuto. Zobrala si si kočík? Áno. Asi druhýkrát v histórii s ním ide, tak aspoň našiel trošku využitie. Ideme kúpiť špagety, minuli sa nám špagety, dneska máme na obed špagety a máme kúpiť džús jablkový, lebo ten jej pomáha v tomto období a ešte cibulu máme ešte kúpiť. A zoberieme aj nejakú šunku? Nie. Jak to? Čo sme všetko nakúpili? Špagety. Cesnak. Cibulu. Nemali džús, takže kúpili kolu. Prijatívky. No, nemali jablkový džús, takže zoberieme toto so Stelinkou domov, pojeme ešte do jednoty, lebo aj tak som chcel ešte kúpiť čunku. A tu tiež nejak nemali na výber. A viete čo? Ja nemám proti nikomu nič, ale je mi strašne nepríjemné, keď niekde vojdem do takýchto nejakých malých obchodíkov všeobecne. A sme tam boli sami a proste tá pracovnička do každej jednej uličky, kde sme sami posunuli, tak na nás pozerala. Akože, ale úplne uprený pohľad. No, bolo mi to výsostne nepríjemné. Takže ďalšie už sme teď zo Kohutíka. Zajdeme, či sú to. Tak my sme teď z Kohutíka. Teraz ideme do jednoty, nemali tam džús ani idem zadať čunku. Ukážeme, jak tam pôjdeme. Môžeš naštartovať. Už je naštartované, už môžeme sa pohnúť. Dobre, idem vám to ukážiť. A jak sa cítiš? No dobre. Stelinka? Prosím. A ty budeš šoferovať, keď budeš veľká? Áno. Áno? Takto? No neviem. Museli sme si zobrať na cestu v autom aj kočík. A kde ideme s ním? Donútra, či necháš ho vonku? Vonku ho necháš? Čo? Mačka? Ahoj. No kde ho dáš? Sem. Medzi bicykle? Dobrý deň. No jak o tom? No čo, jak bolo s kočíkom v obchode? Dobre. Dobre? Ani si ho tam nakoniec neodniesla. No, lebo som dala do zastračky. Do stojanu na bicykle. No tak áno. Ale aspoň sme zohnali jablkový džús. Dobre. Teraz zastavíš a... Nie sú tam. Ale sú. Sú, ale majú nejaký oddych. No ale teraz čo majú oddych tie krávičky, že? Stelka. Áno. Vidno ich? Tam sú. A vidno ich? Áno. Keď už si myslíš, že to nemôže byť horšie, tak dostaneš najodpornejšiu nádchu v histórii celého svojho života. Ja mám hrozné nádchy, ale táto jednoznačne vedie. Akože to je niečo tak agresívne. Možno sa mi to len zdá, že proste každá tá nádcha je vždycky taká. Za posledné 3 noci som spala dokopy asi 7 hodín. A cítim sa, ako keby ma prešiel párny valec. Aby niekto z týchto ľudí vymyslel niečo na túto posianú chrípku, aby sa to rýchlo vymyslelo tie príznaky, tak to nie. Človek, taký ako ja, musí týždeň s tým ležať minimálne, aby sa proste z toho dostal. Je to otrasné. Už zase to ide. Taký ňufo, ktorý si môže kedykoľvek zobrať kvôli sebe dovolenku.
vyležia to a nemá žiadne starosti, tak ten dostane bolesť hrdla do obeda, po obede sopel, večer trochu za dvakrát zakašle, na druhý deň je fit. Hrozné. Jeho mama, ktorá už 30 rokov umiera, tak tá za 12 rokov, čo ju poznám, v živote nemala chrípku. Tiež, dvakrát si smrkne a to je akože celá jej chrípka. Neuveriteľné. Nie, že by som niekomu želala mať toto, to vôbec nie. Sa podivujem na tom nespravodlivosťou. Že ja, ktorá sa musím starať o malé dieťa, nemôžem si zobrať žiadnu dovolenku. Tak mňa to takto pochytí za každým. Otrasné. No, Ariela vyzerá približne ako ja. Ako by nás jedna mater mala. Dneska bol asi najhorší deň úplne z týchto všetkých. A to ešte neviem, čo bude v noci. Strašne ma trápia hlieny. Ja neviem vyplúvať tie hlieny, to som vám už hovorila. Takže je to rôzne utrpenie pre mňa s tým potom zápasiť. Dneska som strašne veľa smrkala. Strašne veľa, úplne mám rozodrátý celý nos. Keď som si ho natierala a som zrela do postele, ale mám hrozné obavy z tej noci, lebo viem, že presne tento taký štvrtý deň, ceca piatý, to sa strašne tam hromadí a ma to otrávuje a napína ma na zvracanie, lenže to nechce ísť von, takže vždycky strávim celú noc na záchode a býva to hrozné utrpenie. Nechápem proste. Viem, že sú lieky na to, aby vám zriedili tie hlieny alebo potrhali ich. Lenže čo potom s tým? Ono sa to tam hromadí a nejde to preč. Proste keby bolo niečo, čo zjete a jednoducho sa to vyplaví nejako. Veľa pijem a ja by to išlo, ale ono sa to tam proste zhlukuje a je to neriešiteľná vec. S tým mám problém. Úplne od malička. Keby ste o niečom vedeli, tak napíšte. Budem veľmi vďačná. Teraz sa s vami už ľúčim. Idem si dať ešte Mimolis. Tieto šalviové bombony sú super. Takže vidíme sa zase zajtra. Mám obavu z tej noci, ale už to, jak to bolo dneska zle, tak už to bude asi len lepšie.